Mirka. Tak čo pre mňa máš? Počkaj, nič nehovor. Jednoduchá rovnica. Moja garzonka plus tvoja garzonka plus hypotéka rovná sa trojizba v novostavbe. Ak ty áno, ja tiež áno. Dávid, vieš, že ťa mám rada však. A preto ti chcem darovať niečo, čo potrebujeme obaja. Dieťa? Si tehotná? Nie. Aha, nie. Dobre. Slobodu. Aby sme si mohli vyjasniť, čo vlastne chceme. Vyjasniť? Ja si nepotrebujem nič vyjasniť. Chcem teba. A teraz, keď je Táňa s Brezom, už nám nebude prekážať. A ty si to fakt nevšimol? Ako oka to ukazuje, že sa jej už nemusíme bať? Ja neviem, ako to ukazuje, ale pre mňa je to obrovská úľava. Demonštruje, že ťa už nechce. Teatrálne. Aby si ani na sekundu nezapochyboval o jej nezáujme. A ty cítiš úľavu, pretože sa ňou cítiš byť ohrozený. To znamená, že ti stále na nej záleží. Záleží? Nie. Dávid. Nezáleží. Dobre, záleží. Ale nie viac ako na tebe. Áno, ja viem, máš pocity viny, pretože mi klameš. Na druhej strane cítiš túžbu po vášni, ktorá medzi nami jednoducho nie je. Nie, ja... Ale Dávid, prestaň. Počkaj, Viem a rozumiem ti, pretože som ju tiež zažila. Len nedávno. S iným mužom, ale... To bolo ako výbuch sopky tam. Prepáč. Pozri, nechaj si ty svoj byt. Ja si nechám ten svoj. Dáme si pauzu a uvidíme, čo chceme. Či ty Táňu a Táňa teba, alebo ja Vlka. Vlk. Ale, ty a Vlk, hej? Ale nič Vlka. Medzi nami nie je, Dávid. A asi ani nebude. Bolo to len boskávanie. Teda bol to jeden bosk. Dobre, stačí. Nechcem počuť žiadne detaily. Dávid.